No, ako sa teda ten zaregistrovať, no, pripojiť na ten Minecraft server. Takže najlepšia ukážka je toto. Pustite si svoj Minecraft. Hej, asi pustím Titána. Dúfam, že to pôjde. Lebo pred chvíľou to nešlo. Dodajte si nick, ja poviem Kesika. A teraz čakáme chvíľu, kým sa to akože tak urobí a načíta. Neviem, takže dám si to, aby to mala počuť hneď. No, je to celkom ľahké. No, len pôjdete na stránku. Ja vám ju ukážem. No, tuto. Ideme na tú stránku. Minecraft si ťa takto dlžím. Dúfam, že nemám nič nekalé pustené na opere. Okay. To sú YouTube svoje? Nie. No. Ľubím sa posunúť. No. To je. Minecraft. Dá sa dať aj odtiaľto. Najlepšie. Minelist. Tam sú všetky stránky. No, nie stránky. Do 3 stránky, odkiaľ sa dá skopírovať IPčko. Takže pozrieme. Ktorý ten... No prosto vybereme si tento. Nejaké IPčko. Toto skopírujeme napríklad toto. Však to je jedno. Skopírujeme si... Nie to trošku sekám. Potom, ak ten server chcete pravidelne navštevovať, tak chcete pridať server meno, adresu, IPčko to dáte, čo tam je. No, ja dám zatiaľ na tento potom. Ak ste tam nový, tak napíšete register heslo, hej. Neviem, napríklad toto si tam dáte, no keď už teda chcete znovu pripojiť, tak dáte už iba login heslo. Ja som si tam mal aké login reply. Čiže aké som heslo? Dobre, neviem heslo. No to bolo asi všetko. Takže moje prvé video, môže byť like, možno dislike, to je jedno.